Viac ako 7000 návštevníkov zaplnilo štadión Ondreja Nepelu, aby si užili dvojhodinový koncert svetovej vokálnej skupiny Il Divo. Známi lámači srdc prišli do Bratislavy po druhý raz a svojim umením strehli ženské i mužské osadenstvo. Do koncertu famóznych Il Divo zostáva 30 minút. Zimný štadión Ondreja Nepelu je plný do posledného miesta. Búrlivý aplauz na privítanie a show sa mohla začať, keď sa na scéne objavilo šarmantné mužské kvarteto. Američan David, Francúz Sebastian, Švajčiar Urs a Španiel Carlos. Dobrý večer, Bratislava, how are you? Tu krásne ženy. Dve hodiny zneli známe svetové pop-hity z poslednej polstoročnej hudobnej éry v opernej úprave. Zbožňujeme to tu. Slovenské publikum nám dáva toľko emócií. Tie moje sú znásobené šťastnou rodinnou udalosťou. Po dvojčatách som sa stal opäť otcom. Spevácké hviezdy, ktoré sú na scéne 8 rokov a koncertujú takmer každý tretí deň, mali pre pobyt v Bratislave aj špeciálne požiadavky. Kvetinová výzdoba, všetko bolo. Navštívili aj vinárne rôzne kulinárske špeciality, ochutnali a zrkadlami museli mať vyzdobené šatne. Výhľad ako na pódium bol úžasný z každého uhla, takisto tie veľké obrazovky. Bolo tu aj cca 20% zahraničia. Ja raz prvýkrát naživo a som proste unesený. Som tak nabitá pozitívnej energie z tohto koncertu. Chalani boli úplne perfektní, skvelí. Tak máme obmedzenú slovnú zásobu po tomto výkone. Najbližšie zavíta skupina Il Divo do Bukurešti, Moskvy, Belehradu a v októbri ich čaká aj Peru a Kostarika. Natália Navarská, Rozhlas a televízia Slovenska.